Takže, ako ma predstavila už Eli, som Eva Vlková a venujem sa regresnej terapii už 11 rokov. No, ako som sa k tomu dostala, bolo tiež veľmi náročné. Vždy som mala záujem o takéto veci, čo sa týka ezoterického smeru. Aj som sa dočítala, že proste o reinkarnácii a po tom prevrate bolo už v dispozícii veľa kníh, takže som sa dozvedela aj o tých regresoch a môj osud ma zavial do Austrálie. Tam som žila 5 rokov a tam som sa prihlásila do takej akadémie hypnozy a tam som sa ešte bližšie zoznámila vlastne s touto tematikou. No, ale zase osud zaredil, že som sa musela vrátiť naspäť. No, ale ako neprišlo to do cesty hneď, že by som sa mohla v tomto venovať. Ale osud to zaredil celkom ináč a takou náročnou a krutejšou cestou, že som našla obeseného môjho brata. Ešte, tuším, ma to aj znovu rozhádzuje, čo som myslela, že už nie. A strašné strachy to vo mne rozpútalo. No a tak som ich potrebovala riešiť, pretože ja som človek, ktorý vlastne sa nebojí nových situácií. V podstate sa nebojím začať niečo nové, ísť niekam, kde sa ani s nikým nepoznám, kontakty si urobiť mi vôbec nerobí problém. Ale zrazu tieto strachy začala som sa báť, že znovu nájdem voľakov mŕtvého, jak som padala niekde svietičkáru svetla pod dverami. V záchode som myslela, že tam voľako zomrel. Také nezmyselné veci. No a čo bolo ešte také nelogické, v našom rodičovskom dome sa to stalo, kde som teda jeho našla a tam sme mali takú akoby šopu, kde sa kedysi skladovalo drevo a už potom to bolo vlastne také harapodané. No. Ja som sa začala tejto šopy bať a moja dcera mi hovorí, že mamina, prosím ťa, že ti nedáva zmysel a ja stále, že to čo ešte v tej šope ja nájdem. No a tak vlastne zase cesta osudu bola taká, že som sa stretla s niekým, kto mi poradil, že regresnú terapiu robí jedna moja známa a že teda ja som hľadala niekoho, kto by mi touto cestou pomohol. No a tak vlastne ona v tej regresnej terapii som zažila jeden taký veľmi tragický príbeh, tú spomienku z minulosti, že som tam našla mŕtve telo, odseknutá hlava a tak. A to vlastne mi objasnilo, prečo som sa bála tej šopy. No a vlastne tou terapiou sa tie strachy so mňa vyčistili. No a tak som sa okamžite rozhodla, že idem aj ja toto praktizovať. Takže som si spravila takéto základné vzdelanie. No ale toto je obsiahla téma, takže človek musí sa naučiť zoširoka aj o fyzickom tele, aj o tom duchovnom, o duši a viacej teda tém, ktoré musí ovládať, aby vedel potom tomu človeku poradiť. Takže čo to vlastne regresná terapia je? Slovo regres znamená vlastne pohyb späť, návrat. Oproti slovu progres, vlastne to je pohyb dopredu alebo pokrok. Takže regresná terapia je metóda, ktorá líči telo aj dušu na základe návratu do minulých spomienok. A tam vlastne človek potom je schopný porozumieť tomu, čo sa mu deje. No a vlastne niektoré veci vieme na tej rozumovej úrovni poriešiť, rozumieť im, ale sú také situácie, kde vlastne, jak som vám uviedla môj príklad, že to rozum fakt nevedel pochopiť, nedávalo to zmysel, bolo to totálne nelogické. A
pritom malo to nejakého spoločného menovateľa. A ten strach teda tam bol zablokovaný. Takže na toto sa využíva potom tá regresná terapia. No ako vieme teda už, že my nie sme iba fyzické telo, že sme aj duša a duch, tak vieme aj to, že fyzické telo je vlastne tým nástrojom, ako už to aj Peťo spomínal, pre dušu, aby sa mohla realizovať v tom súčasnom živote. No a súčasťou fyzického tela je aj mozog, kde sídli náš rozum. A rozum má svoju úlohu v našom živote súčasnom, že proste slúži ako taký kontrolór a ochranca, aby nás chránil pred určitými nebezpečnými situáciami a má svoju pamäť. Mozog si pamätá zážitky, ktoré sme zažili v tomto súčasnom živote. No a má ich teda tak roztriedené, samozrejme, že sú príjemné a nepríjemné alebo nebezpečné. No a keď sa nám v danom momente niečo deje, čo je teda nepríjemné, alebo náš rozum to vyhodnotí ako nebezpečné, hneď nám dá správu, znamenie, že zlá situácia, odmietnúť. No a my si tak rozpomenieme, že ozaj sa nám v našom súčasnom živote niečo prihodilo, čo teda bolo podobné tomu, čo sa nám teraz deje, a my sa rozhodujeme, že či ideme do tej situácie, alebo ju odmietneme. Takže tomu rozumieme a riešime to na tej rozumovej úrovni. No ale je tu aj tá naša duša, tá naša osobná nesmrteľná energia, to naše nesmrteľné ja, ktoré ide s nami všetkými životmi, vo všetkých fyzických aj nefyzických telách, a táto duša má tiež svoju pamäť. Takže si pamätá všetko, čo sme zažili vo všetkých, jak som povedala, aj fyzických, aj nefyzických telách. A my vlastne si tieto spomienky vybaviť na tejto bežnej, vedomej úrovni, kde vnímame fyzickými zmyslami, my si ich nevieme vyvolať, nevieme si ich vybaviť. Je to Boží zámer, aby sa duša nerozptýlovala tými spomienkami a aby sa sústreďovala na úlohy, ktoré si vytýčila zažiť v tomto živote a vyriešiť ich v tomto súčasnom živote. No a tieto spomienky sú uložené, hovoríme, že v našom podvedomí. Je to uložené v našom energetickom obale. Tieto spomienky, fakt sú tam aj informácie a spomienky zo všetkých životov, a duša ich má tiež tak predviedené na príjemné a nepríjemné. Pretože poučné sú aj jedny, aj druhé, ale dá sa povedať, že tie nepríjemné sa nám dejú vlastne preto, aby sa duša tým pochopením a prijatím naučila tej skutočnému tomu svojmu cieľu bezpodmienečnej láske. No a keď sa nám deje nejaký veľmi nepríjemný zážitok, nejaké nepríjemné zážitky, môžeme ich nazvať aj traumatické, tak duša túto lekciu síce potrebuje, ale rozum sa zlakne, nerozumie tomu, čo sa mu to deje, a človek vlastne nepochopil tú lekciu a začne sa ľutovať, oplakávať a pýta sa, prečo sa to deje práve mne? Čím som si to zaslúžil? Veď všetko robím dobre, a prečo sa mi toto deje? No a potom vlastne, keď tomu nerozumie, ani nerieši tú situáciu a túto tému. Takže nechá buď túto spomienku upadnúť do zabudnutia, no ale to zabudnutie sa deje bohužiaľ len na tej rozumovej úrovni, pretože, ako som povedala, duša si všetko pamätá. Alebo
sa celý život si to pamätá a cíti to ako krivdu a umára sa touto krivdou a stále vlastne vydáva energiu na svoju sebalútosť. No a nerieši to a brzdí vlastne vývoj tej duše. Tá energia by sa mohla použiť na ten pokrok a vývoj duše, ale on ju míňa týmto spôsobom a stagnuje. No a potom je ešte taká tretia možnosť, že práve pri týchto tragických udalostiach duša odíde, napríklad tragické nehody alebo vraždy, samovraždy. Na duša nestihne riešiť ten problém. No a keďže vlastne má ona vytýčené svoje ciele, čo sa má v podstate naučiť svoje úlohy v tomto živote, takže táto téma zostala, táto lekcia zostala nezvládnutá, tak duša si zatriedí do svojho priečinku v pamäti lekcia nepochopená, nevyriešená. Takže pekne to tam má v tom svojom priečinku. No, keďže sa teda duša má učiť tým pochopením a porozumením a prijatím, aj vlastne tým pádom nasledujúcim odpustením a nastolením tej bezpodmienečnej lásky, tak to naše láskavé univerzum nám nachystá do cesty ďalšie možnosti podobnou tematikou. Možno sa zmenia ľudia, obsadenie, vlastne sa zmení tých, ktorí asistujú pri tom zážitku. Miesto sa môže zmeniť, ale téma zostáva tá istá. A vlastne taký reparát dostane možnosť urobiť duša. No, ale keď stále ešte nič neporozumela, rozum nie je ešte zladený s dušou, takže stále vlastne odmieta pochopiť a vytvorí sa taká energetická blokáda. Je táto blokáda na úrovni toho energetického obalu. Je to vlastne zablokovaná tá emocionálna energia, ktorá má potom vplyv následne aj na fyzickú energiu a na fyzické telo. A keď to neriešime, ako sme tu videli, tak potom dochádza aj k tým chorobným stavom človeka na fyzickom tele. No a tu je teraz vlastne k dispozícii na tento účel regresná terapia, ktorá má také metódy, že vlastne dovedie človeka k porozumeniu tomu, čo sa mu deje, tým návratom do minulého zážitku, a sú tam techniky, ktorými sa tie blokády energetické vyčistia a rozpustia. Za určitých okolností totižto je možné vybrať tie spomienky z podvedomia. Sú to rôzne relaxačné techniky, ako sme videli, aj tú ukážku, to mi tak nahralo, že tými relaxačnými technikami sa zníži vibrácia mozgu. Vlastne človek potlačí to vonkajšie vnímanie a logické vnímanie, logické uvažovanie a rozum vlastne prestane dominovať nad situáciou a vtedy je človek vlastne schopný vyberať informácie z podvedomia. Tieto možno ste už počuli, že alfa hladina, a potom sú aj theta a delta, ešte nižšie hladiny, nižšie vibrácie mozgu sú pri tom. Bežne sa pohybujeme v beta hladine, kde tá vibrácia mozgu sa pohybuje od 20 Hz po 14, ale tými relaxačnými technikami sa vieme dostať do tej alfy, kde tá vibrácia mozgu je 14 až 7 Hz. Hovorí sa, tejto hladine je základná hladina, pretože táto hladina by nám mala byť prirodzená. Lebo vtedy sme
schopný aj tak kreatívne pracovať, sťahovať si rôzne informácie z univerzát bez následkov na vnímanie, že naše vnímanie stále funguje, ale ten mozog už tam nemá tú nadvládu, že on neposudzuje, neodsudzuje, že toto není možné, toto predsa je nelogické. Skrátka, v tejto základnej hladine sa aj naše telo uzdravuje, že odpočíva mozog, odpočívajú vnútorné orgány, čiže je toto veľmi zdravá hladina. No a okrem toho teda má pre nás ten význam v tej regresnej terapii, že ju tam môžeme využiť na to vyberanie tých spomienok z minulosti. A vtedy človek stále je schopný za seba rozhodovať, robiť svoje rozhodnutia, pamätá si to, čo tam zažil, ale vlastne to neposudzuje, neanalizuje a vlastne z toho je ten výsledný efekt úžasný. No potom v tých hlbších hladinách, jak som spomenula, téta a delta. Téta je vlastne tá hladina, keď spíme, spánok. A delta to už je vlastne aj strata vedomia alebo pri narkóze. Je to ten veľmi taký hlboký spánok, aj keď ani delobuchom by nás nikto nezobudil. Skrátka to je taká najhlbšia hladina. No ale bohužiaľ ešte tu je jedna hladina, to len spomeniem preto, aby som vám taký prehľad o tých hladinách dala, že gamma hladina. A to je tá hladina toho stresu, v ktorom sa veľmi často a veľkú časť dňa my pohybujeme. Že tá je od 40 až teda do tých 20 Hz, kde my sme tak rozvibrovaní, že snažíme sa rýchlo to stihnúť, to stihnúť. A keď to nestihnem, mám stres a proste tie strachy nastávajú a táto hladina gamma je veľmi nezdravá. Takže každý, kto už sa snaží žiť vedome, by sa mal tejto hladine vyhýbať a už vie o tom, že sa jej má vyhýbať. No dobre, takže sme si povedali o tých hladinách mozgových. Čo sa dá riešiť všetko tou regresnou terapiou? No tak predovšetkým teda tie strachy, potom smútky, žiale, hnevy. Dajú sa tým riešiť taký znížený pocit sebavedomia, sebahodnoty, pocity viny. Teraz také nevysvetliteľné problémy vo vzťahoch, fóbie, závislosti a aj veľa teda alergií alebo veľa zdravotných teda problémov so zdravotným fyzickým telom. Takže má to veľké využitie. No a pretože počas našich životov každý zažívame veľa strachov a všelijakých hnevov, závisti, nenávisti, smutkov a neviem, akých všelijakých negatívnych myšlienok a emócií. Takže sa nám vytvárajú také vrstvy, také obaly, ktoré obalujú tú našu dušu, ako keby všelijakými clonami, alebo jak aj sa tomu hovorí, že tie šupy, jak na cibule. A toto zastiera nám vlastne to naše zdravé, krásne jadro našej duše. My si cez tieto vrstvy tých negatívnych emócií vlastne nevieme rozpomenúť na seba, že kto sme. Každá duša je dobrá, každá duša má to zdravé jadro, ten božský náboj. No len je to vlastne všetko zabudnuté alebo zastreté týmito negatívnymi emóciami. No a práve úlohou duše je objaviť tieto svoje hodnoty a tieto svoje kvality. No a k tomu slúži regresná terapia. Regresná terapia pomáha človeku dostať sa k tej prapríčine týchto zablokovaných
a pomáha ich aj očistiť. Pretože tie strachy, však vieme asi každý o nich svoje, nám servírujú zo všetkých strán. Je to teda jednak ten systém, potom sú to v prvom rade tí rodičia naši, ktorí majú určité svoje programy zdedené a naučené od svojich rodičov. Potom sú to školy, sú to všelijaké náboženské organizácie a sekty a na druhej strane sú to aj partneri, ktorí nás chcú ovládať, lebo cez tieto strachy nás vlastne niekto ovláda. No a aj naše deti zo všetkých strán proste sa stretávame s týmito emóciami. Takže je veľmi dôležité, aby sme si tie negatívne emócie vyčistili. No a jedna z možných metód, ktorá nám pomôže k tomu, je teda regresná terapia. No a ešte vám v takej krátkosti poviem, že ako taký regres prebieha. Tam si budete trošku. Takže v prvom rade človek, ktorý sa rozhodne pre tento typ terapie, musí sa rozhodnúť sám. Nesmie ho nikto druhý do toho násilne natlačiť, pretože stalo sa mi už aj to, že mama bola nešťastná z toho, že jej syn pije alkohol, je každý víkend v alkohole namočený a chce mu pomôcť. Alebo sú rodičia, ktorí deti trpia drogovou závislosťou. Musím povedať, že ja som prešla touto skúsenosťou s mojím synom a tiež som za ňoho chcela riešiť, som ho strkala všelikde po psychologičkách a tak. No nič sa nepomohlo, nakoniec som musela ísť psychologičke ja, aby som to pochopila, že ja mu takto pomôcť nemôžem. Takže ani my nemôžeme pomôcť nikomu tým, že ho násilne dovlečieme na nejakú terapiu. Na žiadnu, to nefunguje. Vždy sa musí rozhodnúť ten človek sám, pretože sa lieči ten človek sám, len terapeut ho vedie. Takže keď príde klient ku mne s tou požiadavkou, že chce niečo riešiť, tak máme taký úvodný pohovor, kde rozoberieme ten jeho problém. Musíme ten problém pomenovať. A tým, že zistíme okolnosti, za akých sa to deje tomu klientovi, tak vlastne zistíme, že je to znížené sebavedomie, alebo je to strach, ja neviem čo, alebo skrátka má nevysvetliteľný odpor k niekomu, ten vzťah nefunguje, nevie prečo, pritom na tej logickej úrovni nie je žiadna príčina, aby ten vzťah nefungoval, či už s rodičmi, alebo s partnerom, alebo s kamarátkou a tak ďalej. No a keď ho pomenujeme, tak nasledujú tie relaxačné techniky. Na každého si ten terapeut musí zvoliť svoju, lebo sú také odskúšané, ktoré veľmi dobre fungujú, lenže ako vieme, každý sme iný a na každého všetko nefunguje. Takže potom musí operatívne ten terapeut zvoliť to, čo na toho človeka zaberie. No a po relaxačnej technike vlastne je človek pripravený na samotný regres. Takže sa položí nášmu podvedomiu, alebo teda podvedomiu klienta otázka, že čo je prapríčinou, ja to aspoň teda tak riešim, to samou prvou príčinou, kde sa niečo stalo, čo zapríčinilo tento problém. No a človeka to dovedie do spomienok, keď sa niečo stalo, či už v tomto živote súčasnom, alebo aj do minulého života. A vlastne sa tam nájde tá príčina. Ten človek vidí
vlastne obrazy, alebo má nejaké pocitové vnemy, ale vie, že čo sa tam deje. A skrátka vie sa vpraviť do toho deja minulého. No a jeho úlohou je to len popisovať a žiadne analýzy, že či je to možné alebo nie je to možné, nerobí. Všetko si pamätá, ale nehodnotí to. Na to je tam ten terapeut. A terapeut ho posúva vlastne v tých spomienkach dopredu, ale môže sa aj vrátiť v spomienkach naspäť. Dá sa to jak taký film posúvať. Proste ono, to tam sú tie spomienky akoby nahraté a si predstavte, že keď máte niečo nahraté, takže si to môžete aj vrátiť, aj tak podľa potreby. Ten terapeut vlastne posúva ten deň. No a čo je veľmi dôležité, musí podchytiť, že keď človek prežíva všetko, ako keby to bolo teraz, kde sa tá emócia toho strachu v tom jeho tele usadila. Dajme tomu, že niekomu sa usadí v bruchu, niekomu v hrdle, na rôznych miestach, každý na niečom. No a potom sú teda techniky na to, aby sa to odtiaľ vybralo, vyčistilo a tá blokáda sa zase odstránila, aby sa rozbehla energia v tých energetických telách. A keď už skončíme s tým teda riešením a objasňovaním tých príčin problémov, tak potom ešte zavedieme klienta na miesto, kde sa stretne vlastne akoby so svojím vnútorným lekárom, so svojím duchovným lekárom, kde sa môže opýtať aj na také otázky, čo je jeho životnou úlohou, alebo že prečo sa mu deje toto a toto, alebo čo by bolo dobré, aby urobil pre svoje zdravie, aké veci má obmedziť, aké veci zase má jesť alebo piť, alebo aké byliny, rastliny mu k tomu pomôžu, alebo aké aktivity. Aj ohľadom povolaní sa tam dá veľa vyriešiť. Takže je to také nahliadnutie v podstate cez toho duchovného lekára zase do tých informácií, čo naša duša vie. Len my sa k nim nevieme dostať. A toto je v podstate taký trik, jak si ich vydolovať z toho podvedomia. No, keď ideme potom na záver, na také celkové ešte očistenie všetkých tých energetických obalov, všetkých tých energetických tiel, to tiež sa deje určitým spôsobom, ktorý tu teraz nejdem pre nedostatok času popisovať. Keby ste mali záujem, môžeme si tie podrobnosti hovoriť niekde bokom, lebo tu beží už iný program. No a potom sa doplní v meditácii tá energia, ktorá tam chýbala, ktorá vlastne bola spotrebovaná tými negatívnymi emóciami. Takže sa to zlaté svetlo vlastne doplní do celého tela. No a človek potom už je pripravený na odchod z tej alfa hladiny do reálu. Tak na záver ešte môže klásť otázky, ak niečomu neporozumel, alebo tak rozdebatovať, to, čo sa tam zistilo, a ešte si objasniť veci. No a mal by sa po regrese cítiť uvoľnený, oslobodený. Niekedy môže byť trošku unavený z tej práce, lebo ono to trvá niekedy 3 až 5 hodín, kým sa preberú aj viaceré témy, alebo teda tá jedna téma dôkladne, než sa rozoberie a vyčistí. Závisí to, jak hlboko je to vlastne uložené v tom podvedomí. No a v reálnom živote tie zmeny nastávajú nie okamžikom, jak švihnutím prútika zázračného, ale to, že človek si objasnil, tak aj na vedomej úrovni si musí uvedomovať, že sa má vyhýbať určitým typom myšlienok alebo proste určitým svojim reakciám, aby vlastne nastala tá zmena, skutočná zmena.
No, takže toto je skrátka o tej regresnej terapii. Ona tiež bola zaradená vlastne do programu tých ved, medzi celostné liečenie. No a ja som bola oslovená, že by som teda sprostredkovala tieto informácie a vedomosti ďalej ďalším potenciálnym záujemcom. No a keď by ste nejak mali záujem o nejaké bližšie informácie, môžem vám ich zodpovedať a objasniť, alebo keby ste mali sami záujem, sami so sebou podstúpiť túto terapiu, takže môžem vám dať kontakt na seba. Takže to je asi tak skrátke všetko. Dobre? Ľudia sa prihláste, určite ešte na nejakú otázku, jednu, dve. By zaujímalo, či je možné, že sa aj niekto vydostane do toho svojho podvedomia. No, aj nedostane. Ale je tak málo tých prípadov, že sa nedostane, lebo to odmieta. Mala som aj také prípady, že, jak som povedala, že prišiel chlapec, ktorý teda akože je alkoholik, mama ho tam dotiahla ku mne, že prosím vás, pomôžte mu, urobte s ním niečo. A ja som povedala, no pokúsim sa, pokiaľ on by ochotný so mnou spolupracovať, tak áno. No, chlapec prišiel, tak teda chlapec hodný, že... No, mama povedala, že máte so mnou volať, čo urobiť. A ja hovorím, no, ja s tebou nemôžem nič urobiť, ale ja ti môžem pomôcť, aby si ty so sebou niečo urobil. Ja nemám čo so sebou urobiť. Ja som poradku. No, tak tam to končí. Tam nemáme čo riešiť potom. Tak sú aj zase takí tí ľudia rozumu, že mňa nezhypnotizujete. Ja vás ani nejdem zhypnotizovať. Ako chcete riešiť ten svoj problém? No a pokúšali sme, to sú hovadiny, ja to nechcem. Tak sa mi stalo za tých 11 rokov, čo to robím, možno 2 alebo 3 prípady, že to takouto cestou vzdali. Tak stane sa aj to. Ale keď sa človek sám rozhodne, tak vlastne okrem tých zabehnutých relaxačných techník, ktoré vedú k tomu uvoľneniu a nastoleniu teda tej alfa hladiny, potom používam vlastne ja aj také ešte tie moje skúsenosti s tou hypnozou, že niektoré techniky z toho využijem a dovedem toho človeka tými technikami, kde by bežný záujemca sa dostal už do hypnozy, on sa dostane len do alfy. Takže aspoň tak a potom začneme riešiť. Ale keď sa stane, že niekto sa fakt nevie dostať, tak začneme sa rozprávať a rozoberať ten problém. Až sa ten človek tak uvoľní, že postupne sa vraciame do tých minulých zážitkov, dokonca sa vieme potom dostať aj do prenatálu a tak ďalej. Takže, tak. Ja? Vidíte to isté, čo vidí ten pacient? Ja nevidím, nie. Ja len vnímam, čo hovorí. Môžem mať také nejaké tušenie, čo už na základe tých mojich skúseností mám. Vlastne nejaké... No, tie skúsenosti hovoria, že... Alebo intuitívne, tak tuším niečo. Ale niekedy sa to vôbec nepotvrdí. Niekedy je to celkom iné, čo by som aj ja pomyslela. Lebo iné je pomysleť si logickým rozumom, iné je teda intuitívne vytušiť a nemusí sa to zhodovať ešte aj tak s tým, čo ten človek v skutočnosti v sebe má. A čím prešiel. Áno? Ten človek vlastne vedome je, že ako neviem, či to je hypnoza, alebo to, že keď sa prebere, že vie, čo sa stalo. Áno. No však máme tu takých absolventov, neviem, či chcú volačom zdieľať, že či si to pamätali. Ja osobne sama som podstúpila nie jeden regres a všetko som si pamätala. Takže... No. Nie. Vlastne, čo by som teda chcela vyvarovať ľudí tých skupinových regresov. To je len také predstavenie, by som povedala, také anglicky sa tomu povie, že show off, že
úžasné niečo, čo by vás malo zaujať. Lenže tam hrozí to nebezpečie, že skutočne dovedete toho človeka do toho minulého zážitku a neviete do akého. A teraz on nevie, čo s tým, keď tam nejakú traumatickú udalosť zažíva. Mám takú jednu známu, ktorá vlastne na takomto skupinovom regrese s jedným duchovným učiteľom zažila takúto traumu a tá o regrese nechce ani počuť a potom sa zotavovala z toho strachu ešte hodne dlho, aby sa dostala fakt do nejakej harmonie sama so sebou. Takže toto sú veľmi nebezpečné veci, ktoré môžu ubližiť. Ale keď sa to robí pod vedením terapeuta, terapeut už musí byť tak vlastne vycvičený alebo vyškolený na to, aby vedel toho človeka z akékoľvek situácie dostať. Áno, no však áno. Lenže vlastne tam je úloha toho terapeuta vysvetliť, že to bolo, že ty len teraz nahliadaš na tú situáciu, aby si uvedomil, kde máš tie zablokované emócie, ktoré ti bránia, aby tá energia v tvojom energetickom obale prúdila. A teraz vlastne my to zisťujeme na schvál, aby sme tam objavili tieto blokády a sú techniky na to, ako to vyčistíme. Takže tam okamžite nasadím tú techniku, ktorá to vyčistí. Sú tam ešte na pomoc prizvaní aj vlastne duchovné bytosti, anjeli, takže všetko sa to deje v takom bezpečí. Človek má z toho pocit, že je v bezpečí. No, podľa toho, čo máš naložené a čo chceš riešiť. Niekedy na ten moment stačí, aby si to za nejakú dobu strávila. A keď už sa trošku posunieš vlastne v tom svojom vývoji duše, zistíš, že aha, vidia, tu mám ešte toto, ešte hento a začneš ošupávať tie šupy postupne, zase začneš pocítiš, že znovu. Nemusíš vždy zvoliť len regresnú terapiu, dá sa zvoliť aj iná metóda, ale táto ja považujem regresnú terapiu za rýchlu a ku koreňu veci. Lebo sú všelijaké také terapie, ktoré pomalým spôsobom, tými debatami, rozoberaním problémov vlastne pomáhajú klientovi, ale bohužiaľ všetko sa to deje len na tej rozumovej úrovni a ešte tieto hlboké blokády, ktoré sú na duši, na tej úrovni toho energetického obalu, vlastne to neodstráni. Takže si musí každý vybrať, čo chce, že či chce vykoreniť tú burinu aj s koreňmi, alebo či chce len otrhávať listky a stále sa vrácať k tomu problému, až kým konečne nedostane odvahu, že a teraz